začneme toto naše školské divadlo. Ondrej, sme predsa žiaci a ty teraz hýbu svetom. A k tomu švermováci. Už 9 dekád sme spolu na jednej vlne. No kto má viac rokov ako my v našom meste? Varis taký starý, že si spomenul 90-ku? Ale čo si, predsa naša škola spája generácie už 90 rokov. Spája rodiny a prináša skvelú náladu do každého dňa v týždni. Tak teda poďme na to. Otvorme brány na švermovku. Najprv tuto, aby naši vedeli, že som v škole. A hneď túto. Za každým hlasno, veselo, farebne. Tak, Jakub, vítaj naspäť v realite. Možno aj v tejto lavici sedel môj dedo. A v tejto možno môj oco. Tu sedím ja. Jakub, ja tu síce nie som až tak dlho, no želám si tu zostať minimálne do ukončenia 9. Ja som 8, no aj tak nemám preskúmanú celú bohatú históriu našej školy. Tak, teda poďme spoločne spoznať našu 90-ročnú starenku švermovku, ktorá dávno chytila nový dých, ale napriek jej veku je stále v kurze. Tak teda poďme, Ondrej, a ukážme všetkým, že švermovka naozaj stojí za to. Pred zvonením aj takto. Alebo takto.